70. rokoch. Mnohé som sa naučil na otcovej jave ešte ako chlapec. Odtedy sú motorky môj vášne. V 80. rokoch som upravoval motorky na športové účely a venoval som sa okruhovému pretekaniu. Nešlo mi ani tak o športové výsledky, ako skôr o overenie svojich schopností a technických riešení v tých náročnejších podmienkach. Najprv som opravoval motorky kamarátom, známym, neskôr už aj ostatným. Neskôr sa ku mne pridal syn Lukáš a založili sme servis motoriek Motoart. Venujeme sa všetkým motorkám, ale dnes by som chcel hovoriť o jave. Renovujeme javy, lebo za to stoja a v poslednom čase je po nich veľký dopyt. Nakoľko majú historickú hodnotu a v neposlednom rade aj svoj príbeh. Lepšia je stará java ako vydochnutá Honda. Java má minulosť v našej krajine a v našich zemepisných šírkach. Podobne ako pre Američana Harley alebo pre Brita BSAčko. Sú to všetko staré značky, ktoré sa ešte vyrábali poctivo a vyrábali dobre zaplatení robotník. Pri rekonštrukcii som za prístup rozobrať toto šroby, vystavať to na novo, aby tá motorka vyzerala tak ako pred 40 rokmi na podstavci niekde v showroome a bola objektom túžby pre mnohých. Ortodoxní veteránisti nesúhlasia, chceli by tam nechať každú vrtu a batinu. Ale tá je len produktom zlého zaobchádzania. Ale ten samotný stroj bol raz nový a krásny a pri obozretnom zaobchádzaní by stále vyzeral tak ako pred 40 alebo 50 rokmi. Nie je žiadny technický dôvod, aby tak nevyzeral. Dá sa udržovať lak, dá sa repasovať motor, dajú sa kúpiť náhradné diely. Takže ja k tomu pristupujem takto. Renovovať ju načisto, nie je ako nová. Ale záleží to aj konkrétne motorky, či má nejaký príbeh, nejakú svoju históriu. Každý škrabanec, každá preliačina môže byť spomienkou pre majiteľa, kde na nej tú jazdu spravil. Takže v takomto prípade robíme výnimky, ale to všetko samozrejme konzultujeme s majiteľom. Jasné. V každej rodine, kde je nejaká java, je príbeh spojený s týmto starým trojom. Nejaký dedo na ňom jazdil a ten človek niečo znamenal. Java bola veľmi dôležitá a niesla motorizáciu týchto rodín v časoch, keď nie každý mal auto. Motorka na renováciu môže byť v akomkoľvek stave. Môže to byť kopa šrotu. Ak to majiteľovi za to stojí, tak zo všetkého sa dá spraviť motorka. Veď je to len stroj, ako sa praví, oči sa boja a ruky spravia. Táto žltá policajná java, ktorú vidíte na záberoch a ktorú sme renovovali, k nám prišla v takomto dezolátnom stave. Bol to len hrubý skelet, takmer rozpadnutý šrot a posúďte sami, čo sa z toho dá spraviť. Cena renovácie vždy závisí od konkrétneho motocykla. Či ide o vzácny kus, alebo niečo bežné, na čo sa ľahšie dajú zohnať diely. Niektoré súčiastky sa zháňajú ťažšie, po burzách, po aukciách, niečo sa musí vyrobiť. A musí sa zohnať aj dobrý lakierník, aby to aj nejako vyzeralo. Vždy sa bavíme o tom, či reštaurujeme alebo renovujeme. Či môžeme vyrobiť súčiastku z moderného, dostupného materiálu, alebo či musíme dodržať všetky originálne technológie a postupy, ktoré už nezvláda len pár starých majstrov. Ja si myslím, že naše ceny sú priateľné pre každého, kto má v sebe trošku entuziazmu. Ide o dostatkovú hodnotu. Človek dá možno tie isté peniaze za oveľa novšiu, ale vybehanú motorku, ktorá má pre sebou oveľa menej života ako renovovaná java. A to nehovoríme o koľko viac individuality a štýlu je mať takúto motorku oproti nejakej bežnej masovej motorke, ktorých je všade plno a líšia sa od seba už len samoletka. Z
Staršie motorky boli robené jednoduchšie, odolnejšie, tak aby aj niečo vydržali. Kedy si platilo, že bola jedna java v každej rodine a tie javy tam často stále sú, len chátrajú a čakajú na svoju renováciu. Ja si myslím, že je v nich skrytá veľká hodnota a preto ak máte záujem, kontaktujte nás a poradte sa, čo je možné spraviť v rámci vášho rozpočtu. Jedna java do každej rodiny.